Točíš dnes ukáže. Verím, že ste si užili všetky prednášky v rámci e-salónu v Poprade. Verím, že ste sa dozvedeli množstvo zaujímavých informácií, ktoré aj vy užijete a pevne dúfam aj v to, že sme mnohých z vás nabudili a že ste sa mnohí z vás možno rozhodli kúpiť si elektromobil, alebo ak nerozhodli, aspoň ste začali nad tým uvažovať. Jan Kočiš, pozývam ťa, poď sa ku mne, už ťa čakajú. A ja zapnúť ten nočný režim na obrazovku, aby to oči neťahalo. Ahoj! Dobrý večer, Prajem. Tak, skús sa nám predstaviť, kto si, čo si dokázal. Ty si povedala, že aspoň som započul, neviem, či správne, že toto ešte nikto nevidel, ale ja si myslím, že keď ste pokračania, tak ste určite minimálne počuli, že cyklotriál v Poprade je a máme tu aj dokonca klub celkom rozrastený. A je tu v podstate už taký môj nejakým predchodca to nazvem, Štihovčova, to meno určite bude rezonovať, takže ja som len taký nejaký následovateľ a tento šport viac menej sa snažíme stále zviditeľňovať, nielen v meste, ale aj v zahraničí v tej reprezentácii a možno tak prejdem k tým výsledkom, tak ja som od 2009. roku bol v reprezentácii a počas tých dlhých rokov sa podarilo aj niečo pekné vyhrať a dokonca v ten istý rok, to musím povedať, sedí tu ešte môj kamarát, taký má 3 metre a 100 kg a on v tom roku vyhral vlastne v menšej kategórii, vlastne v tej mladšej, tiež majstra sveta ako ja, takže sme to vtedy spolu aj oslavovali. Takže a týmto úspechom sa chválime dodnes, ale bolo ich samozrejme viac ale to sú už také spomienky, teda sa už venujem viac takým tým komerčným akciám, chodíme po rôznych eventoch a tam, kde nás pozývajú a snažíme sa týmto športom živiť a možno robiť aj reklamu pozitívnu a vytiahnuť nejakú mládež k tomuto športu. Chlapci, každopádne sme na vás veľmi hrdí a ja si myslím, že si zaslúžia obrovský potles. Máme pred sebou majstra sveta v cyklotriale. Ja si myslím, že máme byť na čo hrdí. No a Janko, skús nám prezradiť, keďže dnes rezonuje téma elektromobility a elektromobily. Aký je tvoj vzťah k elektromobilom? Ja teraz riešim skôr v tých bicykloch, tiež prišli tie e-bajky a tieto veci. A beriem to ako pozitívny krok dopredu určite pre našu planétu. A tiež doma separujem plasty a všetko, snažím sa nejak prispieť aj k tomu, aby bola naša planéta čistejšia. A myslím si, že práve toto je asi možno krok dopredu, ako ušetriť od emisí našu planétu. A ja len fandím a dúfam, že sa to dostane do takého štádia, že to bude naozaj, že sa to rozmohne. Rozmôžem v tom svete a že už to budú poznať a ja som ešte ten taký strachopúd, že nejdem úplne do tých prvých elektromobilov, ale verím, že aj ja raz budem majiteľom jedného z nich. A dnes ich tu máme dosť, veď vidíte, ja som dostal dnes dovolenie, že môžem po nich skákať, či? No tak to uvidíme. Ak by si to dokázal tak, aby sme ich nepoškodili, tak pozerám sa na majiteľov, neviem. Skúsime. Možno by sme zajtra mohli byť aj v dennej tlači, neviem, aké by boli titulky, ale bolo by to každopádne zaujímavé. U teba odpoveď na otázku dve alebo štyri kolesa je asi jednoznačná, či? Jednoznačne dve, ale čím som starší, tak tým viac sedím v tom štvorkolesovom vozidle. Nie, tak jasné, slúži mi to na prepravu. Chodím všade autom, ale pokiaľ sa dá, tak stále jazdím na bicykli. Ak nie na tomto, tak potom na tom večer morskom, celodlúženom a chodím kolesom. Takže pre mňa určite dve kolesa a viac, ale keď to zase porovnám, že auto a motorka, tak keď sa poznám, že aký som povahou, tak asi za motorku by som nechcel ísť, lebo to by skončilo zle v mojom prípade, takže na čo sa držím tých aut. Janko, čo nám dnes predvedieš? Sám neviem ešte tým, že som trošku limitovaný priestorom, ale... Bude to improvizácia teda? Úplná improvizácia. Ja si vyberiem niekoho z vás a s ním sa trošku pohrám. Uvidíme, ako to dopadne a snáď všetci ľudia o to zdraví, živí. Držíme palce, dámy a páni, Janko Čiš, majster sveta v cyklotriale. No jasné, tak ide za
máme tu slečne. Vy tu máte niečo s týmto všetkým? Ste majiteľom jedného z týchto vozidel, nie? Dobre, tak poďte so mnou. Vieme si dať dole bundu. Teraz poprosím meno. Roman. Roman. Videl si ma niekedy? Videl. To je zle. Čakal som, že povie, že nie. Takže vieš, čo ťa čaká. Budem ťa preskakovať, ale si to ešte nezažil nikdy. A videl si to niekedy na život? Aj nezdarky. A mňa. Ježiš, sa zlakol. Ale samozrejme, bolo ich viac. Teraz budeš kúzniť, však. Dobre. Takže teraz som v tebe vyvolal tú istotu. Takže poď prosím ťa čelom ku mne. A teraz poď na chrbát. Ľahni si na chrbát. Si nerátal s tým, že dnes Max si budeš ležať na chrbte. Na zemi. Ruky k telu. No. A teraz istotu ešte pozametám. Ešte tak symbolicky, ja som z kresťanskej rodiny, tak taký krížiček. Ideme na to. Výborne, tak.
polienka dole. Som mi došahal teraz, si pozeral, že... Vero. Dobre, ruky k telu. A... Ale môžeš dýchať, hej? Videl už nejaké aj nepodarky tejto show, nie mojej, chvála Bohu. Dobre, ale zoberieme ešte niekoho, OK? Chceš si lahnúť k svojom priateľovi, alebo dám ti tu nejakého? Ja viem, ja zoberiem toho namakaného chlapa. Poď. Ty sa nemôžeš báť, prosím ťa, pozri, jak vyzeráš. Poď. Potlesk pre tohto muža. Poď, prosím ťa, tu na koniec. Si lahne medzi nich, slečna chlapovi, jasne, bližšie na ten bicák obrovský. Ale sa červenáš trošku. Ladíš teraz, no. Dobre. A teraz verím, že sa mi tu nešmykne. Maximálne nejaký týpek. To fakt? Ale si triezvy? Jasné. Bo teraz som šiel povedať, že väčšinou zvinie ruku nejaký, čo má trojku v krvi. Ale ty vážne chceš ísť do dobrovoľne? Áno? Dobre. To som sa zúčastnil aj horších vecí. Aj horších vecí. Nejdem sa pýtať, aké sú horšie veci. No, červená košela, to je v pohode. Ale chceš ísť na začiatok však? To je jedno. Tak poď tu na začiatok, už keď tu máš koberček, aby si neváhal na špinavú zem. Nohy spolu, ruky k telu. Nebáť sa. A ty sa nebojíš. A keď ti skočím na nohy? Môžem? Ale máš poistku? Máš. Dobre. Mi potom pošleš províziu, dobre? Ďakujem krásne, pobrat, ahoj. Ďakujem pekne.
dlho, dlho, pane Tani. Dámy a páni, my ešte nekončíme. Máme tu ešte ďalšieho zácného hostia celebritu Olivera Oswalda, ktorý je známy zo seriálu Oteckovia. A teda verím, že ho bude môcť už čoskoro vyspovedať, takže neodchádzajte, zostávajte s nami. A ak ešte ste si nevyskúšali a teda nesavne ste si do Tesly, tak je to na to ešte stále možnosť. A môžete sa samozrejme opýtať aj predajcov, majiteľov týchto vozidiel, ak si chcete